Ahoj rodičia, volám sa Juraj a som majiteľom Kids Fun Academy OZ. Ako sa registrovať do Kids Fun Academy? Rýchla možnosť pre vás je naskenovanie QR kódu z plagátu, ktorý bol vyrobený konkrétne pre vaše mesto. QR kód vás hneď pošle na web, kde sa budete registrovať konkrétne do vašeho mesta. Možnosť číslo 2. Pôjdete na web www.kidsfunacademy.sk, pravo hore je kolónka registrácia, kliknete na kolónku a vyplníte formulár. Ako prvú vec si zvoľte miesto konania pohybovej aktivity, nájdite svoje mesto a vyplníte formulár pre Kids Fun Academy. Formulár má tento rok viac kolóniek. Ideme spraviť celoslovenské zisťovanie pohybových zručností pre naše detičky, ktoré sa hýbu s nami v Kids Fun Academy. Ďakujeme za zhovievavosť. V prípade, ak už bol nejaký člen vašej rodiny u nás registrovaný, pri zadaní mailu vás systém rozpozná a doplní vám všetky údaje vo formulári. V prípade, ak idete registrovať to isté dieťa ako minulý rok, dieťa systém nájde. V prípade, ak pôjde o iného člena rodiny, kliknúť na pridanie nového člena sa vám podarí zaregistrovať nového člena z rodiny, po prípade druhého člena z tej istej rodiny na jednu pohybovú aktivitu. Na záver sa vám na obrazovke zobrazí zelená fajka, ktorá vám poukáže na to, že ste registrovaní. Príde vám mail. Skontrolujte si prosím vás aj spam a reklamu. Mail odchádza hneď po registrácii do vašho mailového boxu. Mail bude obsahovať variabilný symbol potrebný k platbe. Prosím, zadajte variabilný symbol do kolónky variabilný symbol pri vašej platbe počas celého školského roka. Ďakujem a prajem krásny deň.